Hľadáte pre svoju rodinu pokojný domov? V novej lokalite Senec Lužianky pre vás pripravujeme dom, ktorý spája nízke energie a veľkorysý priestor. Užitková plocha tohto domu je 160 m². Poďte sa pozrieť. Vstúpte so mnou dovnútra a pozrite sa, ako vyzerá kvalitne rozostávaný dom v procese. Práve dnes máte jedinečnú šancu vidieť to, čo v hotových domoch býva skryté pod omietkami. Z hlavnej obývacej miestnosti prejdeme sem, kde bude vaše útočisko a kávová zóna. Dom je postavený na pozemku o výmere 436 m². Na prízemí sa bude nachádzať terasa o výmere 40 m² a s takou istou výmerou aj na poschodí. Nachádzame sa v obývacej izbe, smerujem ku kuchyni a nezabudnite na to, že celý dom má zvýšené stropy o 24 cm a svetlá výška je 284 cm. Veľkoformátové okná zalievajú celý interiér denným svetlom a vytvárajú neuveriteľný pocit vzdušnosti počas celého dňa. A tu prichádza tá najväčšia výhoda. Sme vo fáze pred omietkami, takže nič neskrývame. Vidíte poctivú brúsenú tehlu Wienerberger, masívne preklady a železobetónové stropy. Presne viete, z čoho je váš dom postavený. Na prízemí sa nachádza garáž, ktorá je prepojená s obytnou časťou domu a takisto je prepojená aj so záhradou. Čiže máte prechod na záhradu. Máme tu izbu na prízemí, ktorá má vlastnú kúpeľňu, sprchový kút, toaleta a umývadlo. Potom, keď pokračujeme, tak tu máme technickú miestnosť, kde budete mať tepelné čerpadlo, fotovoltiku a podlahové kúrenie a takisto silný rýchly optický internet. Oproti máme toaletu s umývadlom a sprchu, ktorá je na prízemí. Máme obývačku, kuchyňu a v kuchyni je aj špajza. Pod schodami nám vznikol ešte takýto priestor na sklad. Na poschodí máme detskú izbu, ktorá má dvere aj na terasu. Kúpeľňa, baňa, toaleta, dve umývadlá, východ na terasu a spálňa rodičov. Tento štvorizbový rodinný dom má 160 m² užitkovej plochy, je postavený vo vynikajúcej novej lokalite Senec Lužianky. Príďte sa pozrieť osobne na vlastné oči.